Dobrý deň, milí priatelia. Po 6 rokoch našej existencie by som sa vám rád predstavil aj našu firmu. Je to aj na žiadosť niektorých našich zákazníkov, ktorí mi písali, kedy uvidíme nejaké video od vás. Tak, je tu. Rozhodli sme sa prispievať ďalšími videami, kde budeme prezentovať naše výrobky už trošku dopodrobna. Každé jedno video bude zamerané na konkrétny výrobok, kde vám vysvetlíme materiál, možnosti, lebo v laserovom gravírovaní sú možnosti nekonečné, kde vieme každý jeden ten konkrétny výrobok, ktorý si vy nájdete na našom e-shope, vám vieme prispôsobiť. Ku každému výrobku my vám pripravujeme grafický návrh, to znamená, že aj ten konkrétny výrobok vieme aj tvarom, aj veľkosťou prispôsobovať. Ale dnes, ako som spomínal, aby som sa len rád predstavil. Takže moje meno je Marek Maršala, som zakladateľ firmy LED Lumar. Firma je na trhu teraz prakticky 7 rok, 6 rokov je za nami. Začiatky našej firmy pamätám si ako dnes. Začínali sme v malej plechovej garáži s jedným laserovým strojom, nie moc veľkým, kde sme vyrábali malé drevené výrobky, ako každý, keď začína s laserovým gravírovaním a rezaním. Postupne neskôr sme začali vyrábať nočné lampy, potom sme prešli na nočné lampy s gravírovanými fotografiami a už sa to potom spustilo. Prišli vyrezávané hodiny s gravírovanými fotografiami, osvetlené hodiny a tak ďalej. Všetko prakticky môžete vidieť na našom e-shope, všetky tie výrobky a od tých začiatkov sú tam. Na našom e-shope www.ledlumar.sk, ktorý budeme taktiež v ďalších videách prezentovať. Mám pocit, po 3 rokoch sme spustili výrobu náhrobných doplnkov a náhrobných svietnikov. Náhrobné doplnky robíme z kameňa, z pravej žuly, či už sú to náhrobné platne, alebo rôzne knihy, srdcia a taktiež náhrobné svietniky, všetky s gravírovanými fotografiami, ktoré aj na žiadosť zákazníka, ale máme aj výrobky na našom e-shope, ktoré sú osvetlené na solárne nabíjanie, ale ako som povedal, všetko budeme v ďalších videách vám prezentovať, priamo vám to budem ukazovať. Keď budú osvetlené, budem vám ich púšťať, aby ste videli prakticky, ako to funguje. Budeme vám prezentovať naše najnovšie výrobky, ktoré by sme mali predstaviť už v priebehu budúceho týždňa na našej facebookovej stránke, čo sú gravírované osvetlené obrazy a gravírované osvetlené nočné lampy s meniacou sa tematikou. Ale všetko budúci týždeň. Takže týmto by som asi toto prvé naše video ukončil. Teším sa na stretnutie pri ďalších videách a poprajem vám ešte dnes pekný zvyšok nedele. Dovidenia.